však ale vy máte ťažkú školu a ja hovorím, že áno, ale všetky personálky si myslia, že to je sociálna práca. Antikoncepčná pirulka bola vyvinutá vlastne preto, aby ženy vlastne mohli viac pracovať. Keď chcete bežať rýchlejšie, začnite kmitať rukami rýchlejšie. Nie nohami, ale rukami. Presne. Keď riešiš napríklad sociálne siete, tak si pozeráš štatistiky, nie? No. A akože a počítať si, akože a zapisovať si toto, podľa čoho vieš, že sa dobre stravuješ. Tento podcast vám prináša Infotech. Ak potrebujete software a neviete na trhu žiadny nájsť, je to jednoduché. www.infotech.sk. Nazdar, kolotočár. Čau, fešáčik. On sa skoro zadrhol pred chvíľkou. Ja myslím, že to ešte príde, ale môžeme. To ste mali vidieť na tom videu. Bože, a že športovec. Katastrofa. A to čo, športovca nemôže zabehnúť, či čo? Ty to musíš zahrať, že ti nič nie... Do zlej dierky som sa napil. Čo teraz spravím, ty vole? No, poď na opening. Keď iba napil, ako dobrý. No, chlapec, ktorého tu teraz máme, aj keď teda není to úplne decko, nie je prvý, kto priniesol fitness na LinkedIn, ale je definitívne jediným, koho vnímam. No a musím povedať, že okrem teda zdravotných a potravinových informácií konečne prináša aj humor. Ale. No predstav si. Lebo ja keď vidím tých štandardných akože fitnessákov, božníku, oni tak sa berú strašne smrteľne vážne. Vieš, akože dostalo sa hovno na poličku, už si myslí, že je torta. Je to tak. Chápeš? Takže konečne aj nejaký humor akože výtečne. No ale z čoho som zmetený je, že chlapec vyštudoval Adlerku, to je elektrotechnika. A na tom jednoduchú otázku. No čo, pajkovačka ti nevoní? Braňo Martanovič, vitaj, fešáčik. Čau. Ahojte, ďakujem za pozvanie. No, áno, Adlerka, však ako pajkovačka, že to som sa napajkoval, ale proste ja som do tej školy moc nechodil, akože keď sa mám úprimne priznať. Nejak som išiel, lebo som si myslel, že to bude úplne, že to najlepšie, čo môže byť a v prvom ročníku, po pol roku som zistil, že však ale ja tam nemám čo robiť, však tam nie sú žiadne baby. Takže, a to si nevedel dopredu, hej? Ale ja neviem, proste nejak to prišlo a som si povedal, že ako halo, tak som proste behal za kočkami a moje triedne sa striedali a stále iba zalamovali rukami. Raz som bol intermediátne priputaný na lôžko, druhýkrát neviem čo, som mal zuby jak žralok a stále proste všetko prechádzalo a potom mi to vlastne spočítali na maturite. Ale cez to všetko vlastne som 27 išiel na výšku a som vyštudoval sociológiu, takže... Sociálnu prácu, nie? Sociológiu, to nemyslíš vážne, jak to môžeš povedať. No, to som sa na to musel opýtať, lebo by to príde strašne vtipné. Ja v tom nevidím rozdiel. To práve. To fakt, toto nie je normálne. Najlepšie je, keď dojdete na úrad práce a oni sa vás opýtajú, však to je tá sociálna práca, však to je úplne ľahké a pozerám, že wow. Nie, však... Ty chodíš na úrad práce? Nie, keď som mal nejak 20, keď som skončil vlastne školu, tak som rozmýšľal, že čo a vlastne chcel som si nájsť nejakú prácu ako HR alebo niečo v marketingu alebo takto, však som mal vlastne SPIS-ku a vlastne štatistiku a všetko možné. A oni vlastne pozerali na mňa však ako sociálna práca, akože. Čo vy chcete? Aj pani bývalá premiérka presne, Radičová je sociologička. No. Akože je to veľmi ťažká škola a dokonca som sa stretol aj s jednou úradničkou, ktorá mi povedala, však ale vy máte ťažkú školu a ja hovorím, že áno, ale všetky personálky si myslia, že to je sociálna práca. Dobre, ale v jednoduchosti ako sociológ, čo skúma, prečo sa debil správa ako debil, nie? Alebo... Presne, akože, ale on skúma celú spoločnosť, akože všetky tie javy, kohabitácie, rozvodovosť a takto. A mňa zaujímalo, že prečo sú ľudia, akí sú, prečo vlastne ten individualizmus taký, prečo, ja neviem, sa rozvádzajú ľudia, prečo napríklad, čo je veľmi zaujímavé, že ženy vlastne, antikoncepčná pirulka bola vyvinutá vlastne preto, aby ženy vlastne mohli viac pracovať. Takže vlastne, aby bola ekonomika lepšia. Fair enough. Tak ja potom, čo som si prečítal Factfulness, neviem, či si čítal. Nie, to mi nič nehovorí. To je vynikajúca knižka od epidemiologa, on zomrel pred pár rokmi, riešil všetky eboli a tieto veci v Afrike.
definitívne ako Factfulness treba pozrieť, je to knižka, ktorá sa zaoberá tým, že kde sa svet dneska nachádza a vôbec sa nenachádza tam, kde si špeciálne tá konšpirologická časť sveta myslí, že kde sme. To sú veci typu, že aká je pôrodnosť, aká je mortalita, ako sú na tom vo vzdelaní v bohatých a v chudobných krajinách, ako máš rozoznať manipuláciu od, nazvime to, že kvázi objektívnej reality a podobne, prečo sa dejú veci a sú všetko podložené že krutými dátami. A na to potom nadväzuje ešte jedna knižka, tá sa volá Jesus Enlightenment Now. No, nespomeniem si teraz slovenský názov, ale Enlightenment Now, akože buď svetlo, a ktorá je vlastne pokračovaním. Tu prvú napísal Hans Rosling a tu druhú napísal, no, vyskočí mi za chvíľku, a presne pojednáva o stave sveta, koľko je vojen, prečo si myslíme, že každý rok je to horšie, ako to bolo minulý rok, napriek tomu, že je to lepšie, ako to bolo minulý rok a podobne. No ale my sme sa neprišli baviť o rozvodoch, čo je definitívne zaujímavá téma, lebo ja hovorím furt, že polka ľudí sa rozvedie a tá druhá polka sa nerozvedie, lebo si to nemôže dovoliť. Tak. Ale dneska sme tu na tému, že šport. Hej. No a jak si sa ty dostal od pajkovačky a behaním za dievčencami k tomu, že tu máme aj nejakú Survivor show, ale tomu sa povenujeme potom trošku neskôr, ale k športu, že teraz kde sa nachádzaš? Kde sa nachádzam ako teraz, alebo chceš proste celú genézu, jak som sa dostal? Najprv zapoďme od konca. Podľa toho, aké zaujímavé to bude, lebo povedal, že vraj si vtipný, no tak čakám. No, to, čo si so svojou drahou tam robil tú stojku, akože kúkam na to, že vážne? Ja som čakal, že ma proste kopne s tou nohou a ja tam proste odpadnem, to by bolo možno ešte vtipnejšie, ale... No ale moc nechybalo. Ale ako, ja som sa takto uhýbal stále proste. A celkovo akože, ja sa presne to, nechcem sa brať vážne, proste nechcem byť ten, že ktorý sa strašne úplne pozerá sa a tam a to. A pritom všetci si myslia, že ja som taký, ale taký nie som. A väčšina ľudí si aj tak myslí, že som arogantný, lebo nenosím okuliare a ich nevidím. Takže ja vás vidím, vidíš, ako ale do diaľky nevidím. Ja preto musím nosiť okuliare. Aby som nevyzeral ako arogantného vedo. OK. Ako furt budem, ale... Nie všetky okuliare fungujú. Ale 5 minút získam. Pokračuj. No, takže tak. A teraz momentálne čo? Hlavne riešim osvetu zdravia. Vieš, že mám Instagram, tam si vlastne fičím. Teším sa, že konečne už budem mať dnes alebo zajtra 70 000, tak čo je paráda. Však som dlho na tom pracoval. Akože mi ukradli Instagram pred 2 rokmi a som myslel, že už ho vôbec nebudem mať, ale som sa proste nevzdal a bojoval som každý deň a Meta mi ho asi po nejakých 4 mesiacoch mi ho vrátil po tom, čo som jej 3-krát denne vypisoval a neviem čo. Takže preto sa teším a na TikToku tam mám nejakých 35 000, na Facebooku. Čo sa nám serieš do LinkedInu? Keď už si taký veľký... Ale úprimne ti poviem, že LinkedIn začal ako taká zábavka. No. Proste Oldřich Kováč tam bol a proste mi pohovorí, ja som ho trénoval a on mi hovorí, že Bráňo, že mohol by si ísť tam, že tam sú vlastne firmy a tak. To ja, že OK, že idem ako takú zábavku si proste robiť. A som videl, že vlastne to, čo robím a tú osvetu zdravia a proste tak, ako robím tie príspevky, že to ľudí baví. A proste ich to náplňa a hlavne ich to motivuje k tomu, aby sa hýbali. A keď si potom podáš otázku, že v čom je LinkedIn iný ako iné sociálne... Není. Vôbec, akože absolútne tam nevidím rozdiel, preto vlastne celý content, čo dávam na Instagram, TikTok, na všetky sociálne siete aj na Facebook, tak dávam aj na LinkedIn a proste je to úplne v pohode. Ešte tak menej dôchodcov s mačičkami je na LinkedIne. No, to je dosť možné. Ale všelijakí ľudia sa mi ozývajú a čo mi píšu aj v poslednej dobe mi hlavne píšu aj ľudia, ktorí majú nejaké zdravotné problémy, ako že ich manžel napríklad pribútaný na lôžku a takéto veci, takže tie príbehy sú veľmi také, no niekedy nie sú moc šťastné. No dobre, a cvičil si od mala, alebo kedy si sa k tomu tak dostal, že si to začal akože seriózne riešiť? Som sa nadýchol. A od 15 rokov som začal cvičiť ako tak, že hrával som hokejbal. Ja som inak bol vždycky, ako keď som bol malý chalan, tak som bol vždycky taký, že som sa vôbec nehýbal. Ja som mal vlastne vážnu autonehdu, keď som bol treťak na základnej a odtedy som bol nejaké 3 mesiace v nemocnici. Som sa nepoznával, som mal proste ťažký otraz mozgu a proste som mal opuchnutú hlavu a ani som sa povedal, že kto som. A že vraj som sa zmenil potom. No a stále som bol doma a nikam som nechodil. A v 6. 7. ročníku na základnej som začal hravať hokejbal, to ma strašne bavil, chodil som k Salesianom
A potom som začal sa venovať aj fitness, to bolo okolo nejakého 15. roku života a okolo 30 som začal robiť crossfit, lebo som začal robiť MMA a že začnem proste, vyskúšam crossfit, lebo ten je dobrý na výbušnosť. No a nakoniec toho MMA som prešiel iba na ten crossfit a to ma baví vlastne doteraz. A jak som sa dostal trénerstvu, asi tak, že mňa zaujímalo proste všetky tie fakty, že jak sa zlepšiť, ako byť lepší, ako sa lepšie stravovať, prečo nemať brucho a takto. A vždycky som zapýtal trénerov a oni mi hovoria, že ja si dám slaninku, ja si dám hento, ja si dám tamto a potom som vlastne zistil, že oni vlastne o tom ani nič nevedia a proste všetci si tam pichali nejaké tieto vtákoviny. Tak som si povedal, že serem na to, že s prepáčením a dám sa správne. To je konotočárske. Môžeš na to srať bez prepáčenia. Hej. Je to pohode, no. A tak som si spravil všelijaké kurzy a začal som sa viac vzdelávať. A potom vlastne to prešlo. Robil som, a samozrejme, ináč ja som tak všeobecne zameraný na všetky strany a do toho som robil ešte 16 rokov za barom, popri výške. V 27 som išiel na výšku a vlastne barmana som robil od 18. No ale však nabuchaný barman, ako to funguje, ne? Akože piatky, soboty po diskotékach, akože super, život perfektné, ale veľa som pil, ale do toho som stále cvičil, takže čo bolo úplne super. No a čo by som povedal? A počas korony vlastne, pred koronou som začal, že konečne sa začnem venovať trénovaniu. No a došla korona. Takže mal som klientov a oni hovoria, že budeme s tebou cvičiť vonku, že to není problém. A ja hovorím, že OK, tak akože budeme cvičiť vonku. No a zrazu došla zima a oni nechceli cvičiť vonku. Si predstav. A ja, že do prdele, teraz čo? Však nemám žiadny príjem. Tak som vybavil nejakú miestnosť. On, že nemôžeme chodiť do miestnosti, však je korona predsa, vieš. A ja, že do prdele, tak proste začal som si naberať klientov počas korony. Dobre. A normálne mi chodilo viac ľudí, jak normálne. No koniec koncov Bratislava minimálne sa premenila na cyklistickú veľmoc od korony. Pred koronou na hrázi si stretol tu a tam nejakého cyklistu, teraz je tam taký trafik, že ako bežec sa ani nemôžeš ísť, lebo sa bojíš o život. To není sranda. No ale kto je dneska tvoj typický pacient? No, Slovičko pacient nepoužívam náhodou, lebo väčšina tých ľudí je asi v kondícii pacientskej. Ja používam pacienta na každého klienta. No, dobre. Úprimne, ja mám také rôznorodé publikum, alebo respektíve ľudí, ktorých trénujem, pretože mám aj chlapcov, ktorí majú 15 rokov, mám aj pani, ktoré majú 58 rokov, dokonca 2. Mám aj ľudí, ktorí proste idú, že bomby, fakt, že proste spieranie a proste snažia sa mať čo najlepšiu postavu. Takže ja sa nejak nešpecifikujem a teraz vlastne chcem aj začať robiť pre Vyscenovcom, kedy si robil aj workshop o sedavej práci a k tomu sa chcem pomaličky vlastne vrátiť a začať proste robiť tieto veci, pretože jediná najdôležitejšia pomôcka, čo by som každému človeku doporučil, je roller. Masážny valec. To je proste to najlepšie. Ja som mal kedysi vlastne, ak som začal cvičiť crossfit, tak tým, že som vlastne išiel fakt bomby a proste som sa tomu venoval, tak som išiel, neviem, 190 rep a takto proste. A išiel som zo 110, som išiel až na 190. A to je preto, že lebo vlastne na crossfite cvičíš celé telo. A veľa ľudí si myslí, že však cvič, del partie, hento, toto. Najlepšie je celé telo proste. Dáš silovú časť a potom rozhýbeš celé telo a proste ideš do zlyhania, čo je úplná paráda. A fakt som išiel brutálne hore, ale mi začal tuhnúť zadok a vlastne tam, jak je nerv ischias, tak proste mi to začalo vystreľovať. Do chrbta, do nohy, ja som nevedel behať. Proste som sa pýtal tých trénerov, že čo mám robiť, alebo tak. A oni normálne sa srandu zo mňa robili, že to není možné, aby ťa z chrbáta proste ťa bolela noha, alebo ti proste trpla noha, alebo takto. No tak zase to, čo som proste napríklad hejtoval, keď som videl niekoho, že sa roluje, že čo to je za blbosť, tak zrazu som si to zobral, som si to kúpil a normálne 3 rollery som zlomil, čo normálne praskol a 3 hodiny denne som sa roloval. 3 hodiny denne som sa roloval a oni mi už nechceli ani vrácať peniaze za tie, lebo oni si mysleli, že taký debil asi není, čo by sa 3 hodiny roloval a ja som proste tie bolesti odstránil toho zadku. Ty vôbec nevnímáš, že to má nejakú životnosť, áno, že to má ako nejaký... Nemáš potom skákať. Tam bol roller, ten roller bol, že do 150 kg. Do 150 kg, ja som mal 100 kg a ja som sa proste 3 hodiny a frajka sa pozerala na mňa, že to nie si normálny. Mne to tak pomáhalo. Ja som si myslel, že to je fakt najväčšia blbosť. A není nič lepšie ako osobná skúsenosť. Nechcem si to nechávať na fun fact, lebo teraz to pasuje, ale s tým chrbátom máš ale že brutálnu pravdu. Ja som pred asi 8 rokmi som mal taký problém, že
mi bolesť, to som nevedel, že to je chrbát, ale bolesť mi začala vystreľovať tu vpredu, začal som mať také bušenie srdca nepravidelné. Išiel som ku doktorke, ona mi spravila EKG, rovno ma posielala do nemocnice, dokonca ma nechcela ani nechať šoferovať, ona si myslela, že ja už akože končím. A tam mi dali nejaké infúzky, nič, tiež mi nevedeli, že čo mi vlastne je. Išiel som potom ku fyzioterapeutovi, tak na mňa pozrel, doma ľahnuť, chytil, a však to je chrbát do džubany. Hovorím, si robíš prdel, však EKG mi robili, všetko mi robili, a hovorím akože zobral ma, počúvajte, jak rábkač, keby si, alebo po radiátore, vieš, s tyčkou, keby si šiel, ma ponaprával, kokos za 2 dní nič. No, ono... To je prvotné uvoľnenie. Samozrejme, potom som musel nastúpiť na cvičenie a tak ďalej, aby som si dal dokopy. Lebo napríklad mal som klienta a ten išiel k takémuto napravovaču a ten ho tak napravil, akože bol niekde na dovolenke, že dá si, že u kamoša na hoteli a že mám tu takéhoto. Tak ho zobral do parády, že som ho pol roka dával do poriadku z toho napravania. Takže ale ten roller je fakt, akože to je najlepšie, lebo väčšina ľudí sedí tak, že ramena vpredu, sedáva práca, nie, samozrejme hlava vpredu a potom takto celý deň, keď sedíš, tak si stúhnutý. Nie, a ty potrebuješ s tým rollerom to uvoľniť. Ale ten roller ti spraví iba to, že ono ti to uvoľní na chvíľku a ráno, keď sa zobudíš, zase si stúhnutý. Takže ty to musíš vystrečovať a následne to musíš posilniť. A to je proste tieto 3 kroky. Ale keď už máš tu bolesť, tak čo je lepšie? Zoberieš si tú loptičku, nemusíš si dávať žiadny ibalgin, nič a proste iba uvoľníš s tou loptičkou a to dokážeš 80% veci. Však väčšina žien proste bolí hlava. Vieš? A proste iba zobereš loptičku. A to sa im pri tomu nechce. No. Ja, áno. To si nepochopil, že to je iba výhovorka. Však napríklad ja vlastne mám klienta, ktorého som dal do poriadku, má 2 vytečené platničky a robí deadlift so stovkou. 2 vytečené platničky, dobre? Akože všetko sa dá. A všetci, že operácie, toto, väčšinou to ani nepotrebuje operáciu. Akože áno, sú niektoré, že sa zlomí niečo, alebo proste ucpe to kanálik, alebo takto, tam sú. Áno, ale väčšinou pokiaľ to uvoľňuješ, tak je to všetko v poriadku. Ja mám veľmi podobnú skúsenosť, teda ja mám ako odšportované svoje, lebo ja som teda, ty si zlomil nad MMA palicu, ale ja nad Thai boxom nie, ja mám teda... Ty chodíš do Hanumanu. Ja som Hanuman, hej. No. Takže ja každému hejterovi na LinkedIne, keď sa ti niečo nepáči, Hanuman Gym Bratislava, nech sa ti ľúbi. Hej? A tam si to každý rozmyslí. Alebo dovtedy. Ja som vlastne po mojom poslednom fajte, čo som mal v 2011, čakáme, že 14 rokov do čerta, tak išiel som presne, že prvý maratón a ja som prešiel, teraz robím kalisteniku a beh. 2x1, 2x2, lebo to je objem, ktorý som schopný zregenerovať, takže nemám s tým problém. Ale ja historicky trpím na ramena, lebo Thai box a lakte k tomu. Tak všetky tieto akože stand-up fighterské disciplíny, ramena, lakte sú ako nášrod u každého. Nakopaných 100 000 krát do tých lakťov, proste ti ruky bolia. Mal som zapálené proste tu na jeden úpon, druhý úpon, tretí úpon v jednom ramene. Ja som nevedel, ešte, že mám automat. Ľavou rukou som dával Dčko, keby som mal manuál, tak ani neodšoferujem, lebo nevieš proste šaltpakovať normálne ľavou rukou. Skúšal som takú terapiu, neviem proste, že nič mi nefungovalo. To, čo mi nakoniec zafungovalo, je, že 50 krát zatočiť dopredu, 50 krát zatočiť dozadu. Najprv pohyb taký úplne, že malý linky, proste, že 5 cm, nakoniec, tak sa to všetko rozhýbalo, rozpôvalo, že nemám dneska, že a všetky bolačky, čo som mal, bol vlastne, že nenásilný, ľahký pohyb a rozmasírovať. Tak. A potom zrazu to ide. Hej? A ľudia vôbec si neuvedomujú, že tie svaly, keď sa uvoľnia, že tak, jak sa psychika prenáša do toho tela, že ako hlava a telo je jedno. To nie sú dve veci, že telo je dopravný prostriedok pre mozog. Hej? To tak není, proste my sme jedno. Len ľudia to nevedia a že keď mám hlavu v neporiadku, tak sa to na tom tele prejaví, ale keď dám telo do poriadku, tak ono sa to zase potom prejaví do tej hlavy. Presne tak, no. Hej, že to sú spojené nádoby, kam nalejem, to sa proste preleje aj do tej druhej. Keď uberiem tak rovnako, tak som ubral. Takže ja keď vidím, že no ja musím ísť na operáciu, mám karpálny, neviem čo, a tak hovorím, Jesus, ďalší, ktorého odrbal doktor chirurg, čo potrebuje nabilovať poisťovňu.
No je to, a najhoršie, keď ja vidím niekoho, alebo mám klientov a pritom stále hovorím všetkým masírujte sa, keď vás niečo boli, masírujte sa. Že toto ma boli, vieš čo, ja to nechám tak kľude, ja že ne, vy masíruj to. A zrazu, že na druhý deň mi hovorí, však ono je to o dosť lepšie, že zrazu sa dobre cítim, vieš, to vidíš proste na tých ľuďoch, že zrazu, jak mali veľké bolesti, alebo keď dojde ku mne hociaký nový klient a proste ho dám do poriadku, proste mu to rozmasírujem, že síce o to boli. A všetci si myslia, že proste keď dojdú na masáž, tak musia mať hladkaciu masáž, ja tomu nechápem. Proste masáž ti to má rozmasírovať. To nemá byť, že škrápkam ťa po chrbtíku, alebo tak. To je tantrická masáž. To je ja normálne, keď už toto počujem, a ja, že prosím ťa, nestlačaj ma. A ja, že však ja mám liečivý dotyk. A všetky ženy proste, klientky, všetky predo mnou utekajú. Vieš. Čo na to hovorí drahá? Neodpovedaj. Naposledy som mal v Prahe filipínsku masáž. Baba z Filipín, počuje, tam ma tak zbila. Ty kokos. Ale to bolo strašné, to bolo hodinu, ona po mne skákala, ona do klinču ma, počuje, ja som chvíľu rozmýšľal, či sa nemám brániť, ako to bol masaker. Normálne, ja keď idem na Tajsku, je Kamron voľna, malá, tučná, škaredá Tajka, prepáč Kamron, ale teda nie si akože atraktívna. Počuje, tá proste na mňa rovno vyleze, keď ti pichne kolena do lopatiek a kolenami si klakne do prostred lítka a do stehna zo zadu, tak akože, no, výborne. Tak to sme si akože porozprávali. Ďalšia otázka. Jak hodnotíš vývoj slovenského zdravotného stavu z typického slovenského niekoho? Máš pocit, že sa to zlepšuje, zhoršuje? Lebo ja keď som bol decko, pamätám si, aj vlastne v tých 90. rokoch, kto bol úspešný, bol pupkáč. Áno. Aj Černák, nie? Konec koncov, proste s takým bruchom v tom bordovom saku. To bol taký akože štandard 90. rokov, že úspešní ľudia sú gulatučky. Ty už bacha s tými menami, lebo dneska rozhodujú o tom, či ho nepustia vonku. Toto prosím. Verím, že mi to prejde. To bolo akože kedysi. Hej. Keď sa kúkneš na Jeffa Bezosa, ako vyzeral pred 30 rokmi, tak taký drbko. Mm-hmm. Dneska nabitý typek. Hej. Áno. Väčšina podnikateľov, ktorí sú fakt, že úspešní, tak všetci hovoria, že jeden zo základných psychohygienických postupov, ktoré majú, je šport. Ja to mám rovnako tak. Že prešiel som ťažkými životnými fázami, súkromnými, pracovnými. Šport ma zachránil. Hej. A keď potom prídeš do Hanumanu v čase obeda, tak nemáš tam prázdne parkovisko. Sú tam všetky Mercedesy, Audiny, všetky proste drahé značky, lebo tých chlapi a tu a tam žena sa tam proste prídu vyblbnúť, aby sa všetkého toho jedu zbavili. Áno. A takže moja otázka, jak vidíš akože posun Slovenska, že hýbe sa to, alebo naopak tá mladá generácia je úplne mŕtková, jak niektorí tvrdia. Netvrdím, že to tak je, lebo nemám tú istotu. Pýtam sa teba. Dobre, takže 7 z 10 ľudí trpí nadvahou a obezitou. Proste je to stále horšie a horšie. Proste väčšina ľudí, keď im napíšem, takže všetko je v poriadku, všetko je super, ale proste není to tak. Proste a vidíme to, každý rok to vidíme na kúpalisku. Ja som proste bol minulý rok na kúpalisku a bol som fakt, že zhrozený a proste by som si povedal, že tie ženy a tí muži proste vyzerajú dobre, ale keď som to tam videl, tak ja som bol fakt, že zrozený kedysi. Ja ako moc často som nechodil po kúpkach teraz, ale minulý rok som bol a to fakt akože akože som bol strašne zrozený a ja neviem, keď som si zobral, že ja neviem, 10 rokov dozadu a som bol na kúpku, tak som sa povedal, wow, že pekná baba, alebo tak, že proste tí ľudia nevyzerali. Tak v dnešnej dobe, keď chceš byť úspešný, tak proste musíš makať. Ono to není ani o tom, že aby si sa udržiaval v kondícii, ale je to o tom, o tej hlave. Proste, jak si povedal, o tej hlave a hlavne o tom, že ťa to drží. A hlavne ten silový tréning. Ja si nemyslím, že ja keď som aj sa pripravil, ja som mal Fight Night Challenge, ja som mal jeden zápas. Tam som dostal, môj zápas trval 40 sekúnd, dostal som kávu a bol som vybavený. Dobre, ale poviem ti jednu vec. Teda 99,99% populácie v živote do ringu nevstúpilo ani nevstúpil, lebo čo by tam robili. Neviete si predstaviť, aký šílený stres to je postaviť sa do ringu. Neviete si to, ten živočíšny strach, ktorý človek zažíva počas tej prípravy a potom si tam postavíš, že ty je tam ten druhý magor, ktorý ti chce ublížiť
A ty, že to púče, čo ja tu robím? presne toto. A ja som si, ja som ani nevidel, že to bolo tisícky ľudí tam bolo a všetci pozerali, ale ja som bol jak vypnutý. Ja neviem, čo mi bolo, ja som tak ťažkú prípravu mal na ten zápas, že ja som si hovoril, že to dám bez problémov. Ja som mal tak s chalami, ktorí proste mali 20 zápasov, ja som proste išiel a ani jeden ma nedal dole. A na sparingoch, alebo takto, a fakt, že ako išli do mňa, ja som bol stále fialový. Nikto. A zrazu som tam došiel a si hovorím, že pohode, ideme, ne? A ja som zaspal. On hneď vyštartoval po mne a hneď bam, ja som sa postavil a hneď bam zase. Takže vybavené. Ale akože to proste, ešte stále to nosím v sebe a to sú proste veci, keď cvičíš stále makáš proste na sebe, aj teraz akože každý deň proste búcham, tak proste cítim, že to mám v sebe a že musím to proste ešte liesť tam do toho ringu. Musím. Aj keby čo bolo. Ale to som chcel povedať, že keď si úspešný a chceš byť úspešný, tak veľa ľudí si neuvedomuje to, že keď cvičíš, tak to cvičenie ti dáva energiu. Ty máš strašne veľa energie. Ja napríklad, keď necvičím, tak ja som taký unavený, taký lenivý, mne sa nič nechce. Ale zrazu, keď cvičím a dvakrát za deň cvičím, tak ten testosterón mi to spraví a ten silový tréning, ja sa cítim neskutočne. Ja sa cítim, že všetko dokážem proste. Zrazu mám energiu na to, proste zrazu mám kreatívne myslenie, všetko. Keď máš problémy, ideš si zacvičiť, proste vybucháš tú hlavu, ale hlavne ten silový tréning, lebo ja keď som napríklad sa pripravoval na ten zápas, tak mal som Teres Major, proste mi odišiel, takže som cítil vlastne aj golfový lakeť, tenisový lakeť, to som v ruku poriadne nemohol vystrieť, to ma bolelo, tamto ma bolelo, úplne stále som trénoval, ale nedával som ten silový tréning, iba som boxoval, rovnako jak s behom. Keď som iba behával, tak som bol taký mlándravý. To vidíš na tých bežcov, oni sú takí mlándraví. Behával som 2800 km za prvý rok, čo som začal behať, som odbehol a bol som mlándravý, nevyzeral som, všetci chcú schudnem s behom, no však to tak aj potom vyzerá, proste sú mlándraví, takí, vieš, neforemní. Ja som presne kvôli tomuto prestal behať maratóny. Neviem, 6-7 rokov dozadu som proste dal posledný maratón, povedal, stačilo, nohy ma boleli jak svinia z toho, času to zožere jak hovado, vysušený si. Hej, presne. Lenže od určitého veku páni, a ináč je to správa aj pre dámy, ktoré majú pánov, hej, málo testosterónu sa prejavuje vo viacerých veciach a je to aj vo veľkosti a chutí do oné. Áno, hej, takže keď chlap má byť našlapaný v každom zmysle, či pracovnom, či postelnom večer, tak proste potrebuje testosterón a to je spojené s bicákmi. Nie. Ale je to vidieť tak celkovo na tom trende, že tých akože biznismenov a CEOčiek a týchto, však si zober takého Zuckerberga. Čiže nabitý? Však ale oni dávajú teraz MMA-ka. Však on začal robiť, neviem, čo on je, že prototyp nerda IT-čkového, hej. Áno. Proste by si čakal, že spí v knihách, ty vole, alebo hej, presne. Hej. A on, ty kokos, keď ho ukazujú, jaké fighty dáva, tak ako... No, myslím, že toho Maska by zamotal, keby si to teda naozaj dali. A inak, čo som chcel s tým maratónom, jak si hovoril, tak proste aj vyšla teraz štúdia, ktorá hovorila proste o tom, že maratónci majú oveľa nižší testosterón, napríklad šprintéri, alebo tí, čo cvičia silové tréningy. Že oni majú úplne že nízke hladiny testosterónu. Takže proste akože kto si myslí, že behanie a dlhé behanie, maratóny, 21 a podobné, že proste to ťa bude nejak boostovať, tak sú úplne mimo. Však fakt, jak si povedal, stačí sa na nich pozrieť, vyschnutý. A proste v tej tvári, proste ten testosterón ťa omladzuje a oni si to proste nikto neuvedomuje. Tak oni počítajú sekundy a ja tomu veľmi dobre rozumiem. Ja mám svojich... Počítajú sekundy? No, tak pozri, ja mám odbehnaný asi 25 000 kilometrov. Wow. Hej, takže o bolavých nohách a každý víkend na Bielý kríž 28 kilometrov, to akože mám. Ja vrchol mám nejak 3000 niečo kilometrov ročne pred pár rokmi. No. Ale nemá to toho beneficienta na konci. Lebo ty máš teraz novú ambíciu, že 10 km po 40 minút. To si ako so 100 kilami akože good luck. 103. Good luck. Hej. Lebo teda ja som skončil na 41, 10, 20, 30 niekde tam. Proste nedostal som to nižšie, lebo by som musel schudnúť 5, 6, 7 kg. Potom by to išlo, lebo samozrejme pri tom behu každé kilo sa počíta. Hej. To je ako krutná matematika. V cyklistike nie. Armstrongovi čo povedali? Si moc nabitý, schudnúť.
Hej, tie ruky musia preč. Hej. A potom budeš rýchlejší. Hej, lenže potom tá cenovka. A teraz, a či ja dobehnem 74. alebo 35. Ako furt to není na bedňu, hej, ale potom, že som potrebujem presťahovať skriňu a neviem ju dvihnúť. No tak to je bieda. A bolia ma kríže, lebo proste ten chrbát mám slabý a nemám kór a dieťa neviem nosiť, lebo proste som vysušený. Haló. Takže páni, 3 bicáky na to. Ale však to je vidno na fyziológii tých drvie väčšiny bežcov alebo cyklistov. To proste vidíš, že aký to má dopad. Áno, ale hodnotíme pozitívne, že športujete, vážení, áno? Presne to som chcel povedať, že je dôležité, že aspoň tí ľudia sa hýbu, že keď už nič iné, že proste napríklad ČSOBčko bolo proste, že to bol nejaký brutálne veľký ročník, že tam bolo najviac ľudí. Takže akože klobúk dole. Teraz som akože bol behať Wild for Run a Wings for Life. Ani neviem rozprávať. No, to som bol behať a tam bolo úplne strašne málo ľudí. Tam bolo nejakých 500 ľudí. Kedy ťa zrazilo auto? Kedy ma zrazilo auto? Tak tam chytá auto, nie? Vieš čo, koľko som dal? 23,8? 23,8. Akože mohlo to byť aj lepšie, ale akože bol som na 100-kilového chlapa bežať... Ja ako načas som nikdy akože takéto dlhé tieto trasy. Ja čo som išiel vlastne najviac, som mal 58 a to som mal ultra. Ale to máš tam prekažky a hento, toto, tamto, takže ešte som aj zablúdil, takže... To sa stane. Dobre, keď sa teraz bavíme o trénovaní pacientov. No. Takže ty si taký, že crossfiťák. Uh-huh. To vieš, ako zistíš, že takto je crossfiťák? Keď ho vidím na hrazde, tak to rozoznám hneď, ale ináč neviem. Nie, hneď ti to povie. Je to však vegán? Áno. Tak toto neviem, toto som nepočul. Tak už vieš. To si crossfiťák. Takže, jak to máš s pacientami, že ideš vyslovene, že každý dostane svoju nejakú, podľa toho je to dáma v rokoch, je to puberťák, je to wannabe športovec po 40-ke. Jak im prispôsobuješ ty akože tréning? Akože dajú ti oni nejakú misiu? Chcem pribrať, schudnúť, nabitý a podľa toho im to upčešeš, alebo jak to máš? Každý má nejakú svoju misiu a vždy spravíme nejakú diagnostiku a povieme na základe tej diagnostiky FMS-ka a ich otestujem v 7 pohybových vzoroch a zistím vlastne, že ako sú na tom a potom im poviem, že čo budeme, čo nebudeme cvičiť, ale väčšinou vždycky ten role používame. 80% ľudí má rovnaké problémy. 80% ľudí a proste to už je, či chceš schudnúť, či chceš pribrať, proste to už závisí všetko od stravy. Takže a potom vlastne prispôsobujem aj tú obťažnosť cviku na základe toho, že proste koľko ten človek má rokov, alebo jak má skúsenosti, alebo aké má zranenia a tak ďalej. Takže není problém s ničím. A chodia ti, akože aj, že sú väčšinou to, že úplne lamy, alebo... Áno, napríklad chodia mi teraz, čo mám 58-ročnú pani jednu, tak tá necvičila nikdy, tá začala teraz cvičiť, druhá 58-ročná a tá iba, že chodí na nejaký jumping, alebo takto, takže im tiež vlastne ich učím cviky a oni majú vlastne tie pohybové vzory, majú proste už taký stereotyp, oni už sú, není dobré po 30-ke už nejak rozhadzovať tieto veci, lebo potom to telo je proste tak navyknuté a keď ty začneš niečo meniť, tak to je proste jak taká kaskáda, proste ono to není dobré. Proste niektoré veci sa dajú zmeniť, ale niektoré už potom, keď celý život proste tlačí tie kolena donútra, tak akože môžeš to akože uvoľniť tie aduktory, ale už by si ju mohol polámať, keby si ju príliš... Nie, že polámať určite nie, ale mohla by mať problém napríklad s chrbátom, alebo tam by bedro, proste tie kolená, proste by s bedrami, potom členky. Tam sú také veci, že to už ako... Jak som povedal, ten môj klient bol u toho chiropraktika a ten ho rozhasil, že proste pol roka som ho dával do poriadku. Ale ja hlavne, akože som tréner, ale teraz viac sa zaoberám vlastne tým influencerstvom, tými spoluprácami napríklad so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou a takto proste, že robím tú osvetu, že viem, že ako tréner nedokážem pokryť proste také široké spektrum ľudí a tak ich až tak osloviť jak tými sociálnymi sieťami a tými spoluprácami proste, ktoré robím. A hlavne tými videami, však vieš, čo všetko robím proste a aké všelijaké triky, heky a toto na zdravý životný štýl. No, lebo mňa práve toto akože preto to smerujem všetko akože týmto smerom, lebo tie otázky na postupne, lebo
tvoj biznis není škálovateľný jednoducho. Dá sa to všelijako akože uchopiť, ale tým pádom, že ja keď idem ku nám do gymu, tak tam stále má niekto nejakú súkromku. Hej. Áno, furt sú ľudia, ktorí nechcú cvičiť v skupine, lebo si myslia, že keď cvičia s pánom trénerom sami, že to ako pôjde lepšie, rýchlejšie alebo niečo. Nechcú byť pre mňa neznámych motivov v skupine. Áno. Ale tomu chápem. Tomu chápem, napríklad chápem tomu, že proste v skupine, ja si pamätám, jak som chodil na CrossFit a strašne mi vadilo to, že proste robil som veci zle. Robil som prevedenia zle, lebo proste bolo nás tam 16, 12 a proste ten tréner nevidel to. Ty nemáš šancu pokryť 2-3 ľudí a jedného dokážeš pokryť. Fakt, že proste ho sleduješ, ako sa hýbe, čo robí. Áno, ale k tebe chodí lama. Ako myslíš, že lama, že je úplná, že proste nič... Áno, jasné, áno. Ale my sme chodili, počujem, na ten CrossFit, sme chodili tak, že ja napríklad vôbec som nemal robiť tie veci, vieš. A to bolo, že vôbec tí tréneri nás pustili toľkých cvičiť, ktorí proste to nerobili technicky správne. A my sme sa vlastne, tie chrbáty a všetko, a CrossFit preto tak dopadol a proste ho tak veľa ľudí začalo hejtovať, lebo oni proste kašľali na nás, zobrali si veľa ľudí a potom proste potom časom sa začali robiť, že on-ramp kurzy a všelijaké kurzy pre začiatočníkov, ale dovtedy nebolo. Ja som chodil 2 roky a žiadne on-ramp kurzy neboli. A my sme vlastne boli... Ty si niekedy bol na CrossFite? Áno. Hej? Lebo ja som chodeval tiež, že môžem to len potvrdiť, že to je tá najhoršia vec, čo sa mohla stať, že ono to vyzeralo tak všetko super moderne, hej, oni okolo toho začali robiť hype, lebo stretáva sa partia ľudí, teraz idú skoro ráno pred prácou zacvičiť. To, čo hovoríš, akože nemá šancu ustriehnúť 15-20 ľudí ten človek. A ešte lepšie, keď tréner sa takto s telefónom hral, vieš? Presne. No dobre, to je a ako teraz, samozrejme... Vieš, a teraz máš zobrať a trhať 100 kg, ty kokos, alebo vieš, skakať na bedňa, neviem čo, však to len do drbať. A oni proste, ľudia, ktorí majú takto predsunuté ramena, to oni, alebo hlavu, tak oni vôbec nemajú robiť overhead pozície, proste, vieš, a ne takto všelijak a proste úplne zle. Vieš, a to je to, že proste tí ľudia potom prestali chodiť, lebo sa proste dodrbkali, no. A potom sa začalo, akože toto, preto ja napríklad online tréningy, ja robím fakt, že po jednom a každému proste poviem, natoč mi videa, alebo takto. Ja nerobím žiadne také, že masovky, pretože ja by som tomu nedal, vieš, že proste niekomu spravíš plány a 30 ľuďom to predáš a potom čo ten človek, náhodou si spraví niečo? Vieš, ty potrebuješ toho človeka vidieť, že či to robí správne, či má dobre tie pohyby a všetko. Dobre, no a k tomu to celé vlastne smerovalo, že tým, že ťa to berie vlastne, že máš akože tréning ako taký, potom sú to všelijaké tieto fyzioveci, hej, tak za normálnych okolností naberieš ďalšieho pomocníka, ďalšieho spolutrénera, hej, že vlastne buduje sa to nazvať ako nejaký biznis, lebo dneska máš ty ešte niekoho, alebo si čisto, že one-man show? One-man show stále. One-man show stále, hej. A teraz, lebo tu sú aj iné akože podobné biznisy, kde nemajú nič s fitnessom, kde vlastne človek začína sám, ale napostupne je toho toľko, vďaka marketingu a všetkému, že si pribere ďalšieho pomocníka, ďalšieho a vlastne je z toho potom normálne, že firma. Hej. Ale teba to teraz neberie teda týmto smerom, ak to chápem správne, ale vlastne ideš vyslovene na tie sociálne siete a akože, že toto má byť ten business case pre teba. Ono, vieš, veľakrát proste rozmýšľam nad tým, že čo je tá správna cesta, že či fakt, aj niektorí ľudia proste mi ponúkli, že dobre, že otvoríme fitko, budeme musieť vlastne, zasponzorujeme ťa a vlastne pod tvojou značkou, ale ja som zistil, že aj tak by som si to všetko musel vymakať ja. To by som musel zase to by som automaticky siete musel dať nabok, lebo tie siete musím natáčať, tie videá proste niečo stoja. A všetko, tak som si povedal, že kašlem na to, budem mať, dajme tomu 5 klientov teraz, momentálne áno, časom sa dajú nejakí brigádnici, alebo respektíve, aby mi pomohli s tými videami a takto, ale tých spoluprác zatiaľ nemám toľko a robím si tie videjka tak, že proste mám pol na pol, že 5 ľudí a do toho, ja neviem, 3-4 spolupráce. Aby to nebolo moc. A sú presne tie spolupráce, proste, s ktorými sa 100% identifikujem, ako je napríklad tá všeobecná poisťovňa, pretože rieši zdravie a to ma úplne že zaujíma. Takže. Alebo Brain Market, tam mám rôzne doplnky, lebo oni napríklad idú tiež úplne s dobou. Čo sa mi úplne páči, proste umelé sladidlá proste dávajú prírodné a to. Je tam strašne veľa vecí a hlavne si dávajú pozor proste na to, aj jak robia tie produkty.
OK, lebo vlastne keď som ja hovoril o tom humore na tom úplne na začiatku, tak ja keď proste vidím všetkých tých trénerov, tak to je tak všetko smrteľne vážne. Lezie mi to na nervy. Hej? Lebo proste vieš, trénuje niekoho, kto je ako proste je lama, hej? Ale tak sa tvária, aké by trénovali akože čínsku reprezentáciu. Hej. Viem presne, o čom hovoríš. Bol som nedávno na jednom školení, prepáč, že ja ináč strašne veľa rozprávam. Nie to... My vystrihneme. Iba by tu ostali. No a bol som na jednom a som sa dozvedel také veci, že som normálne že pozeral, že wow, že je... Bolo mi povedané, že je úplne jedno, ako drepujete. Ako pozerám, a dobre, a toto by si jak riešil. A toto by som riešil a potom vlastne som zistil, že však keď to chceš riešiť a predtým hovoríš, že jedno ako drepujete, tak potom prečo by si to riešil, keď vlastne, vieš, a úplne tak si odporovali. Potom je zase ďalší mi povedal, že ruky nepomáhajú pri behaní, že vlastne, lebo viem a poznám štúdie proste, ktoré hovoria, že čím rýchlejšie ideš rukami, tie automaticky rýchlejšie. Keď chcem pridať, prepáč, áno, keď chcete bežať rýchlejšie, začnite kmitať rukami rýchlejšie. Nie nohami, ale rukami. Presne. A akože to úplne... A že ne, že proste takto není. A ja už proste niekedy fakt sa normálne... Mám niekedy... Neviem, že či mám vôbec hovoriť, lebo niekedy sa cítim jak somár tým, že viem proste toľko a že čítam stále proste nejaké nové štúdie a že sa proste vzdelávam. Lebo niekedy mám pocit, že je to jak keby devíza, lebo keď sa ozvem, tak všetci zase kúkajú, že zase všetko vie proste, alebo zase si myslí, že všetko vie, vieš. A... Kámo, vitaj v klube. To sa volá závisť. To je závisť, to oslavuj. No, povedz mi, čo hovoríš na diety. Na diety? Hej, také, že keto, paleo... Akurát som teraz riešil carnivore dieta a carnivore dieta je zo začiatku je veľmi dobrá, ale proste z dlhodobého hľadiska z pár týždňov proste môže zničiť, aby som vlastne posluchačom povedal, to je vlastne dieta, že si iba na živočíšnych produktoch, respektíve na mäse. Sú tam aj, a môžete aj mliečne výrobky ako síry, ale to je tiež už bude prísna, že iba mäso a potom je nejaké, že mäso a vajcia a tak sa to nejak delí. No ale v každom prípade tá carnivore dieta je aj nejaký nutričný špecialista, ktorý proste to skúšal na sebe, hovoril proste, že cholesterol mu neskutočne vyletel, LDL cholesterol zlý. No ale ďalší proste ľudia, čo mi aj teraz písali potom, jak som spravil to video, tak mi hovorili, že samé pozitívne veci, že sa zbavili rôznych alergií, kožných problémov. Tam je normálne v štúdiách spomínané aj autoimunitné ochorenia. Takže z krátkodobého hľadiska to môže byť dobré, ale z dlhodobého hľadiska proste chýbajú ti tam minerály, môže to ženský cyklus proste narušiť, lebo to je vlastne nízkosacharidová dieta. Ako som spomínal, tie minerály a ešte niečo proste. Ale ako z dlhodobého hľadiska určite nie. Prepáč, že ja som karnivor na mesiac som vyskúšal, minulý rok som to držal a badal som niekoľko vecí. Ja som mal problém s laktózou, s intoleranciou a to mi zmizlo. Presne, to by písali, no. Prepáč, to bolo perfektné. Úplne ti to zmizlo, alebo len vtedy to zmizlo? Vtedy to zmizlo. Ono sa to potom ako keby vrátilo, lebo ono to súvisí s tvojou mikroflórou, akože črevnou. A ty, keď si to spätne potom dodrbeš, tak znova sa to akože prejaví, hej. Čiže, ale v danom období som mohol proste hociaký mliečný produkt čokoľvek vypiť a nič mi absolútne nebolo. To bola prvá perfektná vec. Druhá perfektná vec, ktorá len dokladovala to, že tá strava je telu prospešná, bolo, že neviem, jak to mám slušne povedať, no ale proste serieš málo. Akože naozaj tvoje telo je schopné spracovať skoro všetko, hej, z toho, čo ješ v rámci tej carnivore diety. Cítil som sa výborne. Máš 8 minút denný saving. No aj viac. Nie, ako kľudne sa ti mohlo stať, že si celý deň nepotreboval ísť. A nebolo to o zápche, bolo to o tom, že proste to telo spracovalo takmer všetko. Dobre, a úplne bez problémov si došiel a hneď proste a si to spravil, vykonal potrebu, úplne bez problémov, že nebol si tam dlho, lebo tam vlastne sa nedáva žiadna vláknina, vieš, to je to, že mne tá vláknina ti dosť pomáha proste tým črevám a proste k tomu, aby si vlastne mal lepšiu stolicu aj všetko. Preto ma to zaujíma, lebo toto nikto mi nespomínal, ale skôr mi to tak prišlo, že by tam mohol byť v tomto problém.
Takto, určite to nemá konzistenciu takú, ako by si očakával vtedy, keď ješ kopec vlákniny a tak ďalej, hej. Proste má to iné konzistencie, ale nie sme tu úplne kvôli hovnu. Dobre, hej, ale, jasné. Ale... S Jožkom Samom. S Jožkom Samom to prejdeme. Ale jedna dôležitá vec, že ja si naozaj neviem predstaviť, že by to niekto, kto z toho nežije, v zmysle, že o tom netočí videá, že by to robil dlhodobo. Ako je to fakt masaker. Proste ten tvoj celý život okolo toho je veľmi komplikovaný s rodinou. Vieš, vždycky si samostatne varíš, vždycky ideš niekam do reštaurácie, musíš sa prispôsobovať, alebo teda rodina sa musí prispôsobovať. Čiže na celkový život a sociálny život je to veľmi náročné dodržať takúto dietu. Preto ja som prešiel do toho, že nie som na čisto karnivór, ale idem akože vysokobielkovinovú. No, že jasné. Snažím sa pchať do seba čo vyvážená najviac bielkovín a vynechávať nejaké sachary. Na koľko máš nastavené bielkoviny? 2,5? Tak zhruba. Asi v kalorickom deficite? Ale poviem ti pravdu, že nepočítam. No. Idem proste, jem bielkovým, koľko vládzem. Lebo ako bielkovín sa podľa mňa nedá prejsť. To ako človek nezvládne. A môžem sa ťa opýtať jednu vec. Keď riešiš napríklad sociálne siete, tak si pozeráš štatistiky, nie? No. A akože počítať si, akože a zapisovať si toto, podľa čoho vieš, že sa dobre stravuješ? Ale čo, však ja som tu profik na LinkedIn a nie na stravu. Však dobre, ale proste je dôležité, však tvoje telo proste, ty, aj všetko proste, aj tvoja kariéra, aj to, jak sa cítiš, proste závisí od tvojho tela, však to je tvoj nástroj proste životný. Je to crossfit. Ale my tu nie sme na to, aby ty si nás drbal, ty kokos. Nie, si tu na to, tučný je. A si v tom deficite teda? Hej. Ja som tiež momentálne vykrmený, ale robím na tom. A to nás privádza k poslednej téme a to je pôst. Post. No. A minule si mal nejaký postíček o 36-hodinovom pôste, aké to má rôzne benefity a tak ďalej. Ja z hodou okolností včera som mal pôst. No. Takže štandardne, že od večera do ďalšieho dňa, obdeň do rána, takže zjednoduším, že 36 hodín. A mne to fantasticky pomáha. Akože zapalím miznu, cítim to na klboch, jazdečok sa odvodní. Dobre, ty si mal 36 alebo starý, 24? 36. Wow. No ale takto, že to mám teraz akože bežné, lebo ja mám veľmi nedisciplinovaný životný štýl v zmysle cestovanie, konferencie, letiska, mekače na pumpách, ja neviem proste čo. Áno, sorry. Mekače. Ale však mekače, ja som mal minulé, takže pohode. Akože. No ale vďaka tomuto s tou váhou viem ísť akože dole a nenarúša mi to tak povedať, že sociálny spoločenský život, lebo ja keď som na nejaké akcie a proste ja neviem byť že mega disciplinovaný, že dám si 2 mrkvy a pohár vody. Hej, nedávam to, sorry, som mäkký. Hej, no ale mám za sebou aj 2 7-dňové a jeden nedokončený 7-dňový po 5 dňoch som to musel akože uťať, pôst, lebo tak mi bolo strašne zlé, že jednoducho už sa to nedalo vydržať, proste mi to brutálne nesadlo. Hej? Takže mám ale takých tých jednodňových, dvojdňových mám, že mŕte. Že akože desiatky, možno 100, neviem, proste, že veľa. Hej. Za posledných 20 rokov. Lebo ja som robil akože farizejsky, ale jogu a vyskúšal som všetky očistné postupy, pečenie, čreva, všetko som akože vyskúšal. Ja som zvedavý. Hej. Hej? A funguje to vynikajúco. Čo tvoji pacienti na poustevníčenie, ak ty s tým frčíš, nefrčíš a tak? Vieš čo, ja napríklad post som mal, ako som ti hovoril, bol som Survivory, tam som postoval o 100-200. To som mal neviem koľko dní, ale bolo veľakrát sa stalo, že proste som nejedol vôbec nič, to sme mali, že 10 gramov ryže na deň. A niekedy sa stalo, že proste mali sme tam babu, ktorá nám jedla ryžu, takže niekedy sa stalo, že sme nemali vôbec nič. A vám si jedla? A prosím? Ona vám ju zjedla? Ona nám zjedla proste potajomky, alebo proste ja som do toho tým, že vlastne ja som išiel do Survivoru, tak som mal predtým 3 mesiace zápal plúc. Takže jak som išiel do Survivoru, tak zrazu po tom zápale ešte som dobral posledné antibiotika a dali mi injekcie, proste korona a ideš, letíš. No a tak som tam mal tú rekonvalescenciu som mal na diete, takže ja keď som dal napríklad kokosovú vodu alebo takto, tak som proste hneď behal, kade tade. Takže veľakrát sa stalo, že som proste radšej nič nejedol, lebo aby som bol potom, lenže potom ja som sa nevedel ani postaviť, lebo som mal 102 kg a vlastne po 64 dňoch som mal, koľko som mal? Okolo 80.
Som vyzeral fakt jak úplne, keď ste videli Toma... No vtedy si bol oveľa štihlejší, jak si teraz. Hej, ty si ma videl? Ja som si pozrel. Toma Hanksa proste úplne, akože čisto, proste ešte veľká brada, proste akože celé zle. No, ale ja som napríklad teraz som na fastingu 16-8. To je pre mňa to najlepšie, čo môže byť a rozmýšľal som vlastne nad tým karnivorom, že by som vyskúšal, že možno by to bolo zaujímavé, lebo že nemôžem proste byť taký, že proste na základe niečoho budem proste odsudzovať, že lebo štúdie, alebo možno mne to spraví dobre. Ťažko povedať, preto som to chcel vyskúšať. A rovnako tu 16-8 proste. A tá 16 je úplne super, lebo vlastne od 12. do 8. jem. Od 8. som si dal náschval, lebo ja chodím 9:30 spať. To úplne super, o 5 ráno vstávam a je to perfektné. Cvičím na lačno. Behávam proste bomby, cvičím proste úplne na debila hovorím tak, že proste sa plazím a vôbec mi to nechýba, že nejem. A cítim sa fakt dobre. Toto 16-8 idem aj ja. No. To je super. A minimálne to ušetrí kopec času ráno. No, ináč o karnivore hovoril aj Peterson, že on to musí on má, neviem, asi nejaké autoimunitné. Ale on ide úplne od drsného. Len hovädzie mäso je, nič iné. Áno, a hovoril, že je to strašné. Že pre niekoho, kto ľubí stejky, to môže pripadať ako sen, ale že nie každý deň a že stále. Ale aj Joe Rogan hovorí, že skúšal karnivor na mesiac a ukazoval, ako po tom mesiaci vyzeral, že schudol neviem koľko kilo a bol akože mega spokojný, ale tiež celkom je to nuda. Dobre, len ja stále rozmýšľam nad tým, že či tí ľudia, proste, ktorí sú na karnivore, jedávajú menej, lebo obmedzia prílohy, alebo si držia proste ten kalorický príjem, ktorý mali predtým. Lebo ja mám teraz vlastne som aj tak v kalorickom deficite a som nejakých 400 kalórií alebo 600 kalórií minuse. No ale som si teraz počítal a pozeral som si, že keby som mal tých 3000 kalórií proste, tak som rozmýšľal, že akože to je veľa. A všetci stále mi rozprávajú, že však oni schudli 17 kg, ale mne to není o chudnutí proste. To je o tom, aby ty si sa lepšie cítil, to telo. Ale nemá to byť o tom, že ty máš 3000 kalórií, dajme tomu, a ideš na 2000, lebo proste nechceš proste pridávať. Vieš, aký efekt to malo? Po 2 týždňoch zhruba prestaneš byť hladný. Čiže normálne musíš cieľene si ísť, urobiť jedlo a jesť. Lebo ty tým, že nepríjmaš sacharidy, lebo to, čo ľudia pociťujú ako hlad, ako vlčí hlad, je väčšinou to, že ti padne cukor a proste telo ti dáva najavo, že chce ďalšie cukry. Toto je väčšinou ten hlad. Ty keď prejdeš na vyslovene nízkosacharidovú alebo bezsacharidovú dietu, výsledok je to, že tvoje telo sa tomu prispôsobí, nemáš tie vlny cukrové. A normálne sa mi po 2 týždňoch stávalo, že som proste nebol hladný. Aha, vieš. No ja u seba vidím, že proste pokiaľ držím tých 3000 kalórií a nie som v šialenom nejakom deficite, ja hlad nemám. Ale väčšina ľudí proste... No hej, ale ráno prvé, čo vlastne hovoríš, že si v tom... Ja o 5 ráno vstávam a o 12 jem. Vieš, a idem proste fakt, dávam si niekedy 2 tréningy si dám. Že proste behám a potom idem ešte normálne silovku si dám. A potom sa idem nájsť a idem točiť a frajerka mi volá, že no čo, akože, no... Áno, počujem z tvojho hlasu, že ešte si nejedol. Dobre, dajme ešte k tomu pôstu. Máš teda nejaké skúsenosti s týmto prípade tvoji pacienti? Vieš čo, nie. Akože, čo sa týka pôstu, nejak absolútne a klientov proste vôbec som ani nejak nebriefoval k tomu, aby išli do pôstu. Ako veľa ľudí proste, čo mi na sociálnych sieťach písalo, tak proste sú si spokojní a majú akože nejaké benefity z toho cítia, ale ja neviem, ako nemám taký, ja som si to prežil v tom Survivori, akože fakt je ten, že po 64 dňoch, aj keď som schudol, som sa vrátil s testosterónom proste na najvyššej hladine. To mi vlastne povedal, bol som u urologičky. Najnižšej či najvyššej? Na najvyššej. Ale bol som vymetený. Bol som totálne proste z tých sacharidov a z toho, že som jedol úplne minimum, som bol spomalený, nevedel som reagovať. Keď mi niekto niečo povedal, tak ja som bol, keby mi niekto pánvicou šupol a ja som 1, 2, 3, 4, 5 a ja som začal reagovať. Taký som bol. Ale toto ináč presne sedí. Ja som vždycky hovoril, keď som mal tieto dlhšie pôsty, že vtedy sa vlastne vraciam k tomu, že aký som normálne. Že teraz som taká naspidovaná motorová myš, ale že vtedy, keď som bol v tom pôste, takže vtedy si vlastne taký, ako by si bol v prirodzenom prostredí, kedy ten cukor proste nemáš. Hej. Je to veľmi zaujímavé, že ako nás tá strava ovplyvňuje. No dobre,
Tak toto bolo zaujímavé. Takže vážené, 3 bicáky pestovať, kapito, hej, no a stravovať sa disciplinovanejšie. Díky, že si prišiel, brat. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujeme za návštevu. Výborné. Čau. Čau. Ahojte.